Ahojte. Prepáčte, zaskočil mi orešok. Ahojte, ahojte. Vítám vás u Amnézie, pád do temnoty, uživatelské módy, The Forgotten House, čas... 3. Počkajte sekundy. Dobre, už sme späť, prepáčte mi ten začiatok, ale žváchal som si tady to fife a trošku mi zaskočilo niečo. Tak môžeme ísť pokračovať v tomto hororíčku, myslím, že tu sme na tretej časti, tak poďme na to. Má stále ten orech v krku. Jesme. Jesme, ty kokso. Kde to sme? Prečo sa mi tak krúti hlava? Máme nejaký kľúčik. A sme bovie kde. Fúha. Tu sme boli? Tak musíme ísť sem. Počujem nejaký stroj. Neviem ako vy. Sme neboli, dobre. Laudánium. My nepotrebujeme laudánium. Potrebujeme niečo na hlavičku. Už mu je lepšie? Nie je. Ty koc. Oh. To som si mohol myslieť, kokso, že sem niečo pichne. No nedotkne sa toho, nebude taký idiot, až taký veľký ešte nie som. Dobre, to snad nie. To snad nebude treba. I can use lever, to je nejaká somarina. A proč to nefunguje? Neviem. Neviem, čo s tým môžeme urobiť. Skúsim kladivko. Nie. Ani kladivko nefunguje. O. Toto? Čo to vlastne píše? I can use the lever now. A kedy? Akože až zajtra po obede, alebo čo? Kokso. No, aha. No neviem čo, ako toto určite poriešime, ale nič moc, pokiaľ by sme mali nájsť všetky tie páky, to nie je zrovna najlepší kšeft. O, ježiš, kde to je? Aha. Dobre, takže musíme nájsť proste iba hento. Čož je oveľa lepšie než keby sme mali nájsť všetky tie páčky alebo čo. Dobre, ale s tým crossbowom sa určite dostaneme sem. A tady nie je nič. Dobre. Čo potrebujem ísť... Bože, zlakol som sa. Hej. Tu sme ešte neboli určite, na toto si vôbec nepamätám. Aha, tak my sme to nejak obobli, alebo čo? Dobre. Fúha. Už viem, čo by sme mohli skúsiť. Už teraz ma to napadlo, že by sme do toho mohli skúsiť niečo hodiť. A možno sa to zasekne. Možno. Hovorím možno, lebo nemám ani shine.
Jde preč. Ale prečo? Ešte nemôže. Teraz. Ešte nemôže. Fujha. Fujha, takéto hádanky, páni, ako skáková. Dobre, viete čo, ja sa tu zase sa mi klepocí jazyk. Ja sa tu popozerám. A keď nájdem tú hlúposť, tak to strihnem. Dobre? Takže zatiaľ. Čaute. Dobre, moja sleposť nemá hranic, takže už som to našiel po 3 sekundách, čo som bol tu proste. Tu som sem vkročil a už to vidím. Proste slepota tá moja, to je hrozné. Dnešné dobe. To už musí fungovať. Do prčíc. Prečo mi to nejde zobrať? Aha, takže to je dobré proste. Je to dobré, ale ešte stále niečo chýba. Nemôžem to už zobrať, vidíte, proste kliká, počúvajte. Klikám ako šialený a nemôžem to už zobrať. Takže určite je to dobre, ale niečo ešte tomu chýba. Čekaj to, čekaj to. Dobre. Počkajte, ale inak by som to mohol skúsiť. Proste treba zastaviť aj stroj. Dobre, tak skúsim nájsť ešte niečo. Keď to niečo nájdem, tak to kliknem. Zatiaľ, čaute, čaute. Dobre, zistil som, že ten... Počkať. Áno, zistil som, že ten kľúčik, ktorý sme mali vedieť sem, otvorí proste toto. Ježiš, idiote. Otvorí hento, čiže to nie je to správne, čo sme hľadali. Takže môžem pokračovať v hľadaní zase. Dobre, už som niečo našiel, vidím, že tam niečo chýba, alebo to mám presunúť. Takže aspoň niečo hľadám. Skúsim, tých krabíc je tu veľa. Možno to stačí len namazať, alebo niečo. Takže urobím si tu nejaký ten bridge. Tam hore a... Jáno. Takže treba to tam posunúť tam hore. Čiže super, už som to našiel, chlapcov som odhalil. Som rád, že som to už konečne našiel, čo viete. Trvalo mi to trošku dlho. Ešte treba o jedno vyššie. Poď sa, ale držte, neblbnite, obaja. Tak. Ale neblbni. Lucifere. Dobre, toto tiež treba. Ježiš. Poď. Panenko Maria. Dobre. Tu to spojil a mrkneme sa teraz. Super. Jak už to môžem zobrať? Máme páčidlo.
A jedeme sem vypáčit dvere. Jaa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 
Nejdeme vypáčit dvere, dámy a pánové, ideme sa skovať a dúfať, kde sa zachránime. Fú, čo teraz? Myslím. Keď tam dáme to páčidlo, tak ono to bude chcieť ešte potiahnuť. Takže... Nie. Horší je, že tomu to zase haraší. A tu. Dobre. Poďme. To zatvor. A ideme ďalej. Je, konečne taká sa dostávame. Nevieme. Dobre, už sme tu. Nemám ani šajnu, kde sme. O bože. Dobre, aspoň tu netreba svietiť. M3 barel. Prázdny barel, no a... Fú, kam ideme? Už je ti dobre? Fú, nie mu ešte dobre. A nemáme olej. No pekne. Poďme sem. Výborne. Takže to už sme preskúmali, nič tam nebolo. Neviem prečo tam nič nebolo, mohlo tam niečo byť. Ale čo už. Kde sme? Zanknuté, výborne. Fú, a toto sme zase kde? V ktorom kostole? Ako to, že je tu nejaké svetlo a pritom tu nie je rožnuté. Nie, nič. Nič. Je padnutá skriňa. A nič. Hej, za to. Za to skriňou sú dvere. Prejsť to. Fú, toto je nejaká trošku väčšia miestnosť. Aspoň tie kresadielka, aj keď tu nie je miesto, kde by sa dali zapáliť. Jaj. Hej. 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 Mám len ja taký pocit, alebo aj vy, že sme tu už boli. Áno, ty kokso. Tu sme boli. Oh my god. Oh, áno, nech mi odpustí celé Rakúsko-Uhorsko, ale tu sme už fakt boli. No jo. Poďme sem. Tu sme spadli, presne tak. Takže...
Oh, hned tě dveře vyletěly. Já tu jsme těž bojí. Že by něco popadalo a my jsme na zemi a v prdeji. Ještě je dochrámaný pořádně. A bez ničeho. A postav se už. Ach jaj. Takže tuto máme preskumané, výborně. Vlastně olej nemáme. Takže tady jsme to asi mali obísť. Tak pojďme teda ještě sem. Ještě raz, once more. Ano, sem, ano. Tak, tak, tak. Proč to bočí doleva? O, tu je. Jako bludisko. Ještě ta červená vůně tomu dodává hnusnou sílu. Teda sem. Tak. Sem. Tam je to modré. Ano. Ano, tu jsme u toho modrého. A vlastně... Ještě mi to napíše? Napíš. Tu něco potřebujeme získat, alebo nevím. Vážně nevím, co teraz, dámy a páni. Co jsme vůbec získali, to nevím ani. Já myslím, že nič. Nemůžeme jít preč. Dobré, takže potřebujeme přesně zjistit, kde jsme byli a kde nie. Čiže tu jsme byli, odtiaľ jsme přišli a tam už nepůjdeme. To je zamknuté, čiže tam tiež a nemáme nič, nemáme nič. Tak tiež jsme už tu prešli. Tu nič nebolo, iba kresadielka. Tu máme to bludisko, v ktorom sa dá easy zablúdiť. Ale ja už som skúsený hráč, takže ja tu nezablúdim. Rožneme si tu, veď máme 33 kresadiel do prči, že som úplný asi. Rozkován tá rôd. V skrini nič. Je tiež prázdno. Veď nevidím ani bobek. Těž boli. Oh, bullshit. B. Ale... Ja mám déjà vu. Déjà vu. Mne sa zdalo, ako by som toto už zažil, čo več. Oh, fuck. Úplne ja mám déjà vu. Ale fest hnusné. Oh. Aha, dobre, to sú tieto. Dobre, dobre, už sa mi robí veľmi zaujímavá mapa v hlave. Fú, ale ja som tady už bol. Tu.
vidím, ať já to preč. Ano. Výborně. Tak jsme vonka. Super. Takže. O, šajze. Dobre, skúsime niečo. Ja mám taký pocit, že toto si dám asi dlhšiu, túto amnéziu. Asi takú, možno do hodinky. Tu som tiež bol, áno. Tu som tiež nebol, áno. Tú amnéziu si dáme asi do hodinky, lebo mám na to strašne, strašne dobrú náladu. Na takýto strach. U, tu som bol. Je pigi. Je toto by chcel vlastne zobrať. Ale nevieme ako. Aha. Aha. Nič. Nie je tu nič kované, nič. Dobre, čiže tady je to... ...to. Čo je tu? Nič, ja toto preletím, lebo ja mám pocit, že sme tu všade boli. Ale... ...nebolo by od veci tu ešte niečo nájsť. Aspoň teda ten olej. Keď už nič iné. No ja vidím, že tu to je... Je to tu prázdne proste. Ale horšie je, že ja proste ani neviem, čo mám hľadať. Keby som to mohol vedieť. No akože kameň je v dome. Sorry. Ach jaj. Dobre, čo tu máme vlastne všetko popísané? Ty mere. Kód. Našli sme mi vôbec nejaký kód? My sme nenašli žiadny kód. Len... piesok. Zdržalo to? Nezdržalo. Toto. Nič čo väčšie. No ľudia... To čo je? To by som mohol nejak vytáhnuť už konečne. Nič. Nič. O. Nič. Neviem. Neviem ani kudy kam. Hej, tu nás niečo vystraší. Tu nás niečo vystraší. Pokiaľ sú všetky tie...
čemu by nám mohlo být pěsoch? A tím treba porozmýšlet. Zkusím ho strčit do té kyseliny. Kde jsem? Kde je ta kyselina? Ježišmarja. Len bludenie, len bludenie. Nič nenachádzame, bludíme. Len bludenie, len bludenie. Nič nenájdeme, len bludíme. Len bludenie nás spája všetkých, bludíme tu, ako by sme nevedeli, bludíme. Bludíme. Bludíme, bludíme, bludíme. Bludíme. Bludíme a bludíme. Nič iné nám neostáva, preto len bludíme. Bludíme, jedna radosť, bludíme, je to starosť, bludíme, nevieme, kade ísť, asi do cieľ zas, čo tam nájdem, piesočná, vyčítaný tam nebude. A bludíme, bludíme, keď nič nemáme robiť, tak bludíme, hľadám veci, ani neviem. Čo vlastně musím nás. Jediné, čo viem, je, že bludíme, bludíme, čo mám nájsť, to nevieme. Bludíme ako tetky staré zny, nadávno vyhodené. Bludíme, bludíme, hovno vidíme, ale bludíme. Proč? No čo s tebou? Cikáš, alebo to je myš, alebo čo? Bludíme non-stop, už nás to nebaví. Nevieme, čo ďalej. Hej, hej, hej. Možno nás to pobaví. Výborně! Něco máme. Ne, otázka je... Čo potřebujeme odpálit? Že to je určitě bomba. Jakože... To by došlo aj budem, že to je bomba. Prčiť tam nechce. Že by toto? Nie. Čo môžeme odpáliť? Ó, bože, toto sú tieto. Dvierka. Fakt, ja nemám ani šajna, čo by sa dalo odpáliť. Ale niečo sme našli, ale nevieme čo s tým. Shalalalala,
Dobre, už tam nemôžeme ísť späť. To je výborná správa. A to znamená, že musím odpaliť niečo, čo je tu. Hej, čo to... Čo to bolo? Tak rozmýšľam, že by som mohol urobiť aj intro na amnéziu. Lebo teraz nedávno som si vytvoril intro na World of Tanks a nejaké intro na amnéziu by sa tiež hodilo, nie? Iba že ja neviem, čo mám robiť, kam mám loziť, kde mám bombu zhodiť. Neviem, čo mám robiť, kam mám bombu zhodiť. Neviem, kam mám loziť, neviem, čo mám robiť. Myslím, to nebude, neviem, čo mám robiť. A tiež, kam mám loziť. Tu na nás niekto hukne. Čau. Neviem, čo mám robiť, niekam mám loziť. Tu mám nájsť nejaký kľúč. Neviem, čo mám odpaliť, neviem, kam mám loziť, neviem, čo mám znesvietiť, neviem, čo mám robiť, neviem, kam mám loziť, neviem, kde mám loziť, neviem, čo mám robiť, neviem, kam mám loziť, čo mám robiť, niekto nepovie. Kam mám loziť, nik nepovie. Tu? Bože, nač som to rozžíhal? Mg. Neviem, kam mám loziť, neviem, kde mám oca, neviem, kde mám syna. Už vôbec neviem, čo mám tu v týchto celách vytvoriť. Nejakú super bombu, nejakú super notu, neviem, čo to je, tak to pôjde. Chytám ešte raky, alebo rezníku. Ja fakt takéto umorné custom stories teda... Ježiš, on sa zasekol. Jo, ty jsi idiot. Ty jsi idiot. On se ještě šviní. Nie, daky. Ani to neskúšaj, daky. Tu nič
Nie. Chodź preč už, chodź preč už. Nie je tu sliepka. Nie, no ja neviem ako vy, ale to je tu custom story. Nejde dobrou cestou. Nejde dobrou cestou. Nie som tu. Ven a ti portia. Born in hell, cazzo. Idiote! Venne. Ne! Máme nějakou tu bombičku. Otázník, kam mu strčit? Sem ne. Zkusím si do této kyselinky. Pre extra svěžost té bomby. Ale fakt, koukněme se sem. Nebude to prostě tu. Koberec! A nič. Čo? Bude těž nič. Prizláknuté, že zkusíme tu? Nie. No dobré, já to tady poskúšám všade. Všade, kde sa dá? Tu. Á, kunta verda. Merda. Zemčeno. Skúsim to tu. No, dámy a páni, já nemám slov. Prostě jsme se sekli a ďalej to nejde. Dobre, takže doufám, že se vám toto video páčilo, aj keď bylo viac menej ohľadaní a nula zisťovaní, ale nevadí. Ak se vám páčilo, tak nezabudnite dať like, nějaký ten pekný koment alebo odber. A uvidíme se
Určitě nie pri tomto, lebo ja už vážne nemám... vážne mňa nič nenapadá, kam by sme mohli ísť. Alebo čo s tou bombou robiť. Proste pokiaľ viete, napíšte mi to do komentu. Bude to ako z Unreality proste. Že aj na tom Unreality, ak... Ak viete a videli ste, kam som pochodil a čo mám tam ďalej robiť, tak povedzte. Ja si to opäť zapnem. A to hrajem. Toto isté urobím aj v tomto Custom Stories. Tak, ak viete, napíšte mi to do komentu, čo mám robiť a kam ísť. Ja tam pôjdem, vyskúšam, uvidíme. Tak teda zatiaľ, čaute, čaute.